Počúvate audioverziu newslettera Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 26. júna 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas. Z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z domova. Pôsobil vo firme Skauzy v Trenčianskej nemocnici. Dolinková ho chce u seba na vysokej pozícii. Firma Kamase, v ktorej bol Tomáš Lorenz členom dozornej rady, je podozrivá, že nevymenila v Trenčianskej fakultnej nemocnici rozvody teplej vody. Za vlády Petra Pelegriniho na to vyhrala tender, v ktorom nemala konkurenta. Keď na to vďaka hygienikom prišlo bývalé vedenie Trenčianskej nemocnice za vlád Igora Matoviča a Eduarda Hegera, odmietlo platiť firme Kamase mesačný poplatok za prevádzku rozvodov. Vedenie však ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková po svojom nástupe do funkcie odvolala a vymenovala nové, ktoré vyplatilo firme Kamase sporné peniaze. Na kauzu ako prvé upozornilo investigatívne centrum Jána Kuciaka, prípad vyšetrovala polícia aj generálna prokuratúra. Ministerka napriek tomu navrhla vláde, aby odvolala doterajšieho šéfa služobného úradu Michala Beláka a na jeho miesto vymenovala Tomáša Lorenca. Kabinet Roberta Fica jej vyhovel. Funkcia generálneho tajomníka služobného úradu, do ktorej bol Lorenc vymenovaný, je kľúčová pre fungovanie ministerstva. Bez jeho podpisu sa zjednodušene povedané neuzavrie žiadna zmluva ani obchod. Policajtov vyzval, aby sa ho nedotýkali, pretože sú očkovaní konšpirátora poslal súd do väzby. Pavel Zítko, známy český konšpirátor, ide do väzby. Rozhodol o tom Nitrianský súd. Na Zítka bol pred dvomi mesiacmi vydaný európsky zatýkač, v pondelok ho zadržali v Nitre. O jeho vydaní do Česka sa bude rozhodovať neskôr. Na súd ho predviedli s putami na rukách. Od svojho zadržania drží hladovku, pretože má obavu, že by mohol byť otrávený. Povedal to predtým, ako vošiel do pojednávacej miestnosti. Nevylúčil, že podá žiadosť o azyl na Slovensku. Chcú ma umlčať. Bránenie československej spravodlivosti. Protiprávne a protiústavné, povedal Zítko, keď ho v putách odvádzali zo súdu. Už boli pred budovou, keď policajtov vyzval, aby sa ho nedotýkali. Ste obaja zaočkovaní, zdôvodnil. Krajský súd v Nitre vzal vyžiadanú osobu do predbežnej väzby, informovala hovorkyňa Lena Kiradžiev. Zítko podal proti rozhodnutiu stiažnosť. Muža stíhajú pre videá, ktoré zverejnil v roku 2021 v čase pandémie koronavírusu na sociálnej sieti. Negatívne v nich hovoril napríklad o očkovaní proti COVID-19. V krátkosti ďalšie správy z domova. Varín musí premenovať Tisovú ulicu. Názov ulice pomenovanej po Jozefovi Tisovi je v rozpore so zákonom. Varínsky poslanci budú musieť kontroverznú ulicu do pol roka premenovať. Rozhodol o tom správny súd v Banskej Bystrici, ktorý sa tak postavil na stranu generálnej prokuratúry. O tom, či sa Varín odvolá, rozhodnú obecní poslanci. Vláda schválila Švarča, vláda schválila Juraja Švarča za kandidáta na sudcu Všeobecného súdu EÚ. Švarč pôsobí na tomto súde už dve funkčné obdobia, súčasný mandát formálne uplynul 26. Národným sudcom Všeobecného súdu EÚ v auguste 2022. Švarč zastupuje Slovensko na Všeobecnom súde EÚ od roku 2009. Pelegrini preštuduje zákon o STVR, Prezident Peter Pellegrini rozhodne o podpise zákona o slovenskej televízii a rozhlase počas budúceho týždňa. Chce sa podrobne oboznámiť so schváleným znením zákona. Pokiaľ v zákone nenájde rozpor s ústavou alebo zásah do slobody slova, je pripravený ho podpísať. Zo sveta Pelegrini v Prahe hľadal zmierenie, doma zatiaľ poslanci Smeru spochybňovali českú políciu. Keď sa český prezident Petr Pavel lúčil s prezidentkou Zuzanou Čaputovou, zdôrazňoval, že medzi oboma je vzácny názorový súlad. Po nástupe Petra Pelegrínyho do čela štátu môže byť situácia menej jednoznačná, naznačil. Tam, kde budeme spolu súhlasiť, môžeme postupovať spoločne. Kde sa budeme líšiť, tak si dáme čas na to, aby sme si postoje ujasnili, povedal český prezident. Reagoval tým aj na jarné ochladnutie vzájomných vzťahov Česka a Slovenska. Zásadný rozkol v postoji k Rusku a Ukrajine, či stretnutie s ruským ministrom zahraničných vecí Sergejom Lavrovom, spôsobili, že česká vláda zrušila spoločné medzivládne rokovania. Tento krok aj vyjadrenia viacerých politikov vyústili do jednej z najväčších kríz medzi oboma štátmi od rozdelenia. Pelegríny s Pavlom na Pražskom hrade hovoril aj o novej definícii československých vzťahov. Názorová odlišnosť v niektorých otázkach nemôže naše skvelé bratské vzťahy ohroziť ani zhoršovať, povedal Pelegríny. V tom istom čase poslanci vládneho smeru v Bratislave kritizovali českú políciu. Bývalý policajný prezident Tibor Gašpar, ktorý je obžalovaný v prípade zneužívania polície proti politickým oponentom Smeru, naznačoval, že spolitizovaná je česká polícia. Nechce podľa neho stíhať schvaľovanie atentátu na Roberta Fica na sociálnych sieťach. Slovenská vláda zase hovorí o neúctivých vyjadreniach českého premiéra. Smer sa pripomenul prezidentovi. Pre Pelegrínyho je najvyššia štátna funkcia nástrojom saturovania osobných potrieb prostredníctvom výroby a inštalácie vlastných podobizní, ktorými sa môže nadchýnať. Zlomyselnosti, ktoré majú prezidentovi pripomenúť, komu vďačí za funkciu a ako sa v nej má správať, však škodia Slovensku, jeho povesti a vzťahom so susedmi, píše Peter Tkačenko. V krátkosti z Ukrajiny, Trumpov mierový plán. Donald Trump má údajne na stole plán na ukončenie vojny na Ukrajine. Ak by tento plán chcel naplniť, po svojom prípadnom zvolení za amerického prezidenta by odkázal Kievu, že ak chce dostať viac amerických zbraní, musí začať rokovať o miery. Ďalším žetónom, ktorý by Trump podľa návrhu ponúkol Moskve, by bolo odloženie vstupu Ukrajiny do NATO na neurčito. Nový šéf NATO, novým generálnym tajomníkom Severoatlantickej aliancie bude doterajší holandský premiér Mark Rutte. Rozhodli o tom členské krajiny NATO. Rutte sa ujme funkcie 1. októbra 2024, keď sa po desiatich rokoch na čele NATO skončí funkčné obdobie Jensa Stoltenberga. Zelenský na fronte Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský navštívil vojakov na fronte v Doneckej oblasti s hlavným veliteľom armády Oleksandrom Sirským a novým veliteľom Spojených síl ozbrojených síl Ukrajiny Andriom Hnatovom diskutoval o vojenskej a humanitárnej situácii. Telefonát ministrov obrany. Minister obrany USA Lloyd Austin telefonoval so svojím ruským náprotivkom Andrejom Belousovom. Išlo o prvý rozhovor šéfov rezortov obrany oboch krajín od marca 2023. Podľa Pentagonu bola jednou z tém rozhovoru aj význam udržania otvorených komunikačných kanálov. Návrat vojnových zajatcov Z ruského zajatia sa domov vrátilo ďalších 90 ukrajinských vojakov, informoval prezident Zelenský. Na Ukrajinu sa vrátili príslušníci Národnej gardy, námorníctva, pozemných síl, teritoriálnej obrany a pohraničníci pričom sú medzi nimi napríklad obrancovia Mariupola a jadrovej elektrárne Černobyl. Z ekonomiky Ráš chce Višňové otvoriť skôr. Ruky preč od asfaltu varujú odborníci. Minister dopravy Jozef Ráš nedávno vyhlásil, že úsek diaľnice D1 pri Žiline od Lietavskej lúčky po Dubnú skalu, ktorej súčasťou je tunel Višňové, by sa v polovičnom profile mohol otvoriť skôr ako na konci roku 2025, čo je aktuálny termín jeho dokončenia. Skorší termín si podľa neho vyžadujú problémy s padajúcimi skalami pod strečnom. Pri prípadnej sanácii brala bude treba obmedziť premávku pod ním, pričom už teraz tam v čase špičky vznikajú zápchy. Urýchlenie otvorenia tunela Višňové, ktorý sa stavia už viac ako dekádu, by však podľa viacerých zdrojov indexu z prostredia stavebníctva bolo na úkor kvality a bezpečnosti vozovky. Podľa nich dialničiari zvažujú, že na miesto betónového povrchu sa použije asfalt. Dokonca odborníkom zo Slovenskej technickej univerzity v Bratislave dali zadanie, aby im tento nápad posúdili. Betónový povrch dostávala vozovka v tuneloch v minulosti štandardne. Má ho najstarší dialničný tunel Branisko i novšia bratislavská sitina. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky. Do Sobraniec miery zbrojovka. Do Sobraniec smeruje nová investícia za 14 miliónov eur. Košická spoločnosť Arm Service chce obnoviť výrobu v tamojšom areáli bývalého závodu Vyhorlat. Firma predložila úradom projekt na posúdenie vplyvov na životné prostredie. Obsahom navrhovanej činnosti bude výroba a opracovanie ocelových valcových výrobkov. Jednoduchší prenos internetu. Každý operátor, ktorý poskytuje internet, bude musieť od nového roka umožniť jeho prenesenie k inému operátorovi a to s tým, že za zákazníka vybaví všetky súvisiace náležitosti. Nová vyhláška stanovil jednotný postup zmeny internetu s cieľom uľahčiť proces pre zákazníkov. Bulharom sa oddiali prijatie eura. Bulharsko v súčasnosti tesne nesplňa kritériá na prijatie eura. Vyplýva to z tzv. konvergenčnej správy, ktorú zverejnila Európska komisia. Bulharsko vyhovuje takmer všetkým kritériám s výnimkou cenovej stability. Vstup do eurozóny, s ktorým bulharská vláda počítala začiatkom roka 2025, sa preto pravdepodobne oddiali. Zo športu. Slovákov pripravila o triumf penalta, napriek tomu oslavujú postup do 8. finále. Futbalisti Slovenska remizovali vo svojom záverečnom zápase v skupine E na Euro 2024 s Rumunskom 1-1 a vybojovali si postup do 8. finále. Skóre otvoril v 24. minúte Ondrej Duda, ktorý sa presadil hlavičkou po centri Juraja Kucku. Súper vyrovnal v 37. minúte zásluhou Razvana Marina, ktorý premenil pokutový kop nariadený po faule Dávida Hanska na Ianisa Hadžiho. Vo vyraďovacej časti sa Slováci predstavia ako postupujúci z tabulky tretích tímov, keďže v nej s určitosťou skončia za Dánskom, Maďarskom a Chorvátskom. Celkovo postúpia 4 zo 6 tímov na tretích miestach. Slováci získali v skupine 4 body zo skóre 3-3. V osem finále sa stretnú s jedným z dvojice Španielsko-Anglicko, o ich súperovi definitívne rozhodnú až výsledky súbojov v F skupine. Rumuni idú ďalej z prvého miesta, v boji o štvrťfinále narazia na Slovinsko alebo Holandsko. Slováci sa do vyraďovacej fázy dostali druhýkrát pri svojej tretej účasti na finálovom turnaji majstrovstiev Európy v ére samostatnosti majú šancu prekonať svoje maximum z Euro 2016 vo Francúzsku, kde skončili na 14. mieste. O rodine a vzťahoch sú šikovné a patria medzi najlepšie študentky. Chcú odísť z rómskej osady cestou je vzdelanie. Johanka a Grétka sú veselé a odhodlané mladé ženy spolužiačky aj kolegyne. Z rómskej osady v plaveckom štvrtku sú jediné, ktoré dokončujú prvý ročník na strednej škole. Študujú duálny odbor. Prečo prvým ročníkom na strednej škole neprejde viac detí z osady? Dôvodov je niekoľko. Jedným z nich je aj nesprávny výber školy, tvrdí Michaela Mudroňová, vedúca programu zamestnávania v organizácii Človek v ohrození. Deti sa často rozhodujú unáhlene. Je to ako lavína. Ak je jeden úspešný barber, ostatní ho chcú nasledovať. Nie každý sa však nájde v povolaní holiča, kuchára či čašníka. Niektorí na to nemajú vlohy, alebo ich to prestane baviť, vysvetľuje. Grétka najprv študovala za kuchárku, no zistila, že ju varenie baví viac doma. Keď v 16 rokoch odišla zo školy, ťažko si hľadala brigádu cez iný projekt človeka v ohrození, pracovala v obchodnom reťazci, kde si uvedomila, že školu potrebuje. Na radu manažérky komunitného centra v plaveckom štvrtku Silvie Václavovej sa preto prihlásila na strednú odbornú školu obchodu a služieb Samuela Jurkoviča. V krátkosti ďalšie správy o rodine a vzťahoch. Nezidealizovaný svet učiteľky. Michela Vargová mala pocit, že po materskej dovolenke je viac pripravená zvládať väčšiu záťaž a zodpovednosť, ktorú si práca v škôlke vyžaduje. A ostalo to tak doteraz. Napísala aj knihu Denník učiteľky, v ktorej sa snaží priblížiť nielen humorné situácie, ale aj tú náročnú časť práce. Život plný pohybu. Z pohodlného úkrytu samoty prešla k odvážnemu životu plnému pohybu. Jana Šimkovičová je zakladateľka supershape.sk, influencerka a žena, ktorá žije v neustálom pohybe. Stále organizuje, inovuje, angažuje sa, cvičí, behá. Zistila, že jej aktívny život a predovšetkým pohyb prinášajú nové poznanie. Kľúč k úspešnému životu Americká herečka Joyce Brothersová o ňom povedala krásnu myšlienku, že najlepšou cestou, ako ho dosiahnuť, je začať tým, že budeme pozitívne vnímať samých seba. Ale čo ďalej? Prinášame vám 11 postojov pre spokojnejší a kvalitnejší život. Dnes očakávame, pokračuje schôdza parlamentu, na programe je hlasovanie o Lex Atentát. Národná banka Slovenska bude informovať o ekonomickom a menovom vývoji. Summit šéfov vlád, členských krajín, EU. Prvá predvolebná debata Joea Bidena a Donalda Trumpa. Dnes v histórii 27. júna 1954 uviedol sovietský zväz do prevádzky v Obninsku nedaleko Moskvy prvú jadrovú elektráreň na svete. Hoci už existovali reaktory schopné vyrábať elektrickú energiu, táto elektráreň ako prvá dodávala elektrinu do domácností. K trvalému odstaveniu elektrárne došlo v roku 2002, teda 48 rokov po jej spustení. Počas tohto obdobia nedošlo k žiadnej nehode ani úniku radiácie. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME.